Pre tých, ktorých to zaujíma. Ak toto čítate, tak moje srdce alebo pľúca zlyhali. Alebo som odmietol novú pečeň. Alebo mi môj brat nechcel dať ku svojej. Alebo som sa udusil vlastnými zvratkami. Alebo cudzími. Alebo ma nejaká ženská strčila pod autobus. Tesne vedľa. Dúfam, že ti po prečítaní denníka bude lepšie na duši. Určite bolo v tej schránke len toto? Áno. Takže môj brat šiel do banky a uschoval si v trezore svoj denník? Vyzerá to tak. To nedáva zmysel. Pri mnohých príležitostiach naznačil, že má ukrytú hotovosť pre prípad núdze. Napríklad, aby zohnal štetku po zemetrasení. Zlatko, prestaň žiť v minulosti. Čo bolo, bolo. Začni pozerať vpred. Máš pravdu. Ty máš nové hodinky? Nie. Máš celý život pred sebou. A ty a ja sme jediní, ktorí z našej rodiny ostali. No, ty, ja a Jake. Ahoj, starka. Myslel som, že to vyjde druhou stranou. Máš pravdu, len ty a ja. Nie je to Cartier? Napodobenina. Ide o to, že Charlie je mŕtvy a my dvaja si musíme vo všetkom pomáhať, ako sa len dá. To by bolo skvelé. Vždy si bol veľmi dobrý syn. Teraz si môj jediný syn. Mami. Bolden! Rada ťa vidím. Je fakt zázrak, že nie som transsexuál v reality show.